Dobre, čiže ahoj, zdravím vás Game Studio Dabo v druhom online let's play na servery Čaute. a dneska budeme asi zameraní na hľadanie saveu a hľadanie ironu a tak. Aký krumpáč by sa mi hodil? Čiže stromy. Asi si ale najprv vyťažíme ešte trošku cobblestone, ne? Či máme? Ten skeleton je Aimer. Máme 39 cobblestone doma. Aha, dobre, čiže tu si... Aha, ja som našiel aj cave. Dobre, hneď. Bezo mňa nechoď tam. Sa stratíš. Ja. Máme aj stack. To je jedno, ja si tu robím zatiaľ schodíky. Aby toto bolo luxusnejšie. Jaj! Ja aj do rytia som mal game mode ešte. Zoberiem si 3 jablka. Úplne som na to zabudol. Menší failik. Nevadí. Počkaj, a torče? Ešte torč. Však aj tak som si s tým game modom ich nedával, čiže ani som nelietal. Vypadni, bože. Poviem, že idem pre nich a ty sa sereš pre nich. Ježiš, demencia. Počkaj, zoberiem pár torčiek. Demencia online. Skeleton. Bože, ale ne celý barák. No. Skeleton v našom dome. Dobrý deň. Chceli by ste kávu, alebo meč do srdca? Alebo čajík. Čajík? Máme ten torch. Ja mám 10. Lož prvý. Niečo vidím, už nevidím. Takže nájdem tu veľký save. Jaj, moje sluchatka. Čo? Ježiš. Keď vykopávaš takto 3 bloky, jak ja, dopredu, alebo pokiaľ dosiahneš, tak väčšinou nájde sa niečo. Trošku tak zatvorím, aby nám sem nešli potvorky. Kráva. No ale iron by sme mohli nájsť. Nájdeme, keď to je uhlie. No máš X-ray? No ja. Mám tu len item. To si hovoril, že to už si odinštaloval. Mne by sa hodila aj minimapka asi. Mne by sa hodila fakt tá minimapa zase. Na tie wine pointy. Wine pointy. Však ja mám nejaké uložené aj. Domov. Si tu nenájdeme iron ani... Nájdeme. No nájdeme, ale tak keď si mi rozbije krumpač. Vždycky nájdeme niečo. Máš drevo? Aha, veľa. Koľko Neopracovaného. Aspoň urob toto. Crafting table. Ale ho nemám pri sebe. Ale však máš neopracované drevo, tak urob z neho opracované, urob z neho toto. Ježiš, ty si aký mudrý, ale ja to nemám pri sebe, ja to mám v dome. No tak to si mal povedať. Som povedal, že máme. Tak ja idem pre neho. Utekaj. A ja by som už mohol nájsť aj iron, lebo už je to tak trošku pozitívne. To zdávam. Zabijem creepera. Aj to, No, čo... dobrá mob trapka teraz. Poď. Vybuchni mi pred ich dom. A on utíka. Co je dobrá trapka? Rozbiješ ťa, hneď pôjde po nás. Ja to rozbijem stykom. Mne by sa hodil aj torč. Dobre, tak ti ho dám. Aj viac torčov, aspoň 3. Dobre. Ježiš, na toto ťažené cobblestone by som si asi mohol, ale... Urob rovno jeden drevený krompač. Creeper face! Lebo cobblestone môžeme aj dreveným krompačom. Zbytočne si budeme míňať kamenný. Počkej, ale musím rozbiť tento stone. Mám pri sebe aj veľa cobble, čiže... Dúfam, že nikto po mňa ma nevystraší, jak v minulých let's playoch. Rýchlo do domu! Rýchlo! Zatvor sa! Sorry. Zase som našiel koál. Zombík tu vykopáva dvere.
ale vykopne ich. Tu som. Tu som. A nechcete ísť dovnútra. Keď už som doma, tak robím aj pár krompáčov. Iron! Koľko? 4! Zabil! A to zatiaľ. Dorite, rozbije sa mi krompač, ja som to vedel. Tak Ale už počkaj tam tam. není. Zabral som všetky 4. Jupí! A pre istotu tam ešte budeme ťažiť. Som vedel, že som na druhej ceste. Teraz sa odtiaľto nedostanem. Ja sa tam dostanem. Mám 4 krompaše. Počkaj. Ježiš, jak som sa lákol. Ne, utekam, uteč! Fú. Dovidenia, pán Creeper. Ešte Nemá. jablko. Toto. Dobre. Tam dáme crafting table a krompač si potom môžeme robiť kameny. Zobral som kamene, dobre? Počkaj, najprv jedlo. Jedlo je dôležitejšie Dáme než krompač, všetko. mám 3 jablka. Jedlo je dôležitejšie než nejaký kamen. Kamen. Ne. Ježiš. No urob sa, bude to moje. Hahaha. Dobre. Mám 3 jablka. Zemiak. A nič viac. To není zemiak, ale uvažené vepšovie. Dobre, Ale ideme ťažiť. Daj mi krumpáč. Si urob. Ježiši. Však ale si Nech to zobral... vidia. A však si už som jeden robil, omg. Tak tu máš. Si hovoril, že si zobral 200 krompáčov, tak čo tu machruješ? Creeper! Za ním. Á, ne, pavúci, ne. Pavúko nemám rád. Najhoršie stvorenie v Minecrafte. Za ním. Ja som pekne utekol. To je dobré, ešte kebyže nájdeš Herobrina, je to trošku horšie. Ty vole, ešte Herobrine, že by bol v Minecrafte. By si sa tu dostal. By som to ani nespustil v hru. By som sa bal jak malý prd. Podľa mňa aj kvôli tomu ho vymazali, toho Herobrina. Sorry. Au! Mám pol srdíčka, vole. Jasné. Ale fakt? Určite sa niekde tak prekopem na také dobré miesto, že kde mi hneď skeleton strelí do hlavy. Dá mi monster kill. Tak keď už tá bilet len bol moc nuda, tak jak sa máš, Esty? Niečo schováva určite táto hlinená stena. Tajomná hlinená stena. Ani neskováva, možno tak gravel. I ten je dobrý. Mohli by sme nájsť nejaký safe. Tá stena niečo schováva. A je to svetlo. A ne, raz som takto vykopal jeden toto, gravel a pod ním bol diablok. Diablok. Diaor. Ne. Nemáš crafting table? Ne. Hovoril som, že máš zobrať kamen, Jasné. kovária.
Ty si všetko vravel, áno. Áno, ja som to hovoril, ja som to nevravel. Ty si No povedal, nech si ľudia vedia. Mohli by sme ešte nájsť nejaký safe. Alebo teda hľadať ísť nejaký. No dá. Urobím 3 lopaty. A idem si kopať hrob. Ešte zoberaj kompač. A zober proste na moja crafting table a drevo. Lebo budem si asi robiť krompač. Nahovorili sme, že tu budeme. Ja viem, kde sa vyberiem. Tam, kde oko Dobrý. spásené. Keď opísať moju lásku. Kozla 11. Bude mať dobré brnko. Môžeme ísť do steny. O, kravička, nepadni. Dachni. Nespadni. Ja ťa zabijem. Toto je mi čudné miesto. Našiel som niečo. Nejaký save. Budeme chcieť aj tie hrdly? A ja som našiel niečo. Dorite, ale veľa mu votuje. Aj iron som našiel. Úplne mega safe. Zombie. Ešte, že mám pri sebe ten fakt trošku dreva. Dorite, A toto je- zombie ma. Ale mám všetko naspäť. Však ja neviem, prečo není biosmrádek pri mňa. Lebo ja teď craftím. Bože, a načo však máme byť v našom save a tam si dať crafting table. Bože. Ale aj hľadám. Však ale ja tu mám save. Taký menší. Mám tretí. Si dávam brnko na nohy. Doriti, rozbil Keď mi krompač, ja som to vedel. No a ty, áno, portni ma, áno. Tak keď tam máš krompač. Ty vole. Ty vole. Toto je lepší toto save, jak ten, čo sme našli my predtým. Ten môj? Ne, ten môj, čo som teraz ja našiel, ale tu je trošku mobov. Všetci, Sparta! Protestujeme! Všetci Dobrý si mŕtvi. našiel. To som ja našiel. Však Ty hovorím, troll. že dobrý si našiel, ty trololo. To je Ale joke. hodilo by sa ešte svetlo troška. Ideme zobrať do toho predtým? Ináč tu je strašne pekná lúka, celkom voľné priestranstvo. Chceš sa kúknúť, ísť hore potom? Za tebou ide pán. Dvaja ujovia. Vidím. Toto je dobré. Toto čo bolo? Tu nejaké vyzvordedy tam niekto robil. Tu by si mohol položiť jednu torčku. Mohol. Tada. Ty vyzeráš. Iron. Toto bude strašne dobré naťaženie tu na. Tu nájdem. Nechá tam drevo, ale... Drevo. Kamene. Zapnem môj tradičný televízny X-ray. Dobre, čiže tento diel je mohol byť taký kratší a postupne sa nejako dostať do homu, všetko to tam dať Však sme blízko. a už ukončiť tento diel. Tento bude taký kratší, lebo.
Lebo medveď. Tak. Presne. Ináč poď hore a ukážem ti tú lúku, strašne je Ja už tam pekná. idem. Akurát, že už by sme mali ukončiť video. Ešte dodáme nejaké telné let's play. A tu si spravíme asi nový dom. Ale ten je dobrý. Kúkni sa. A si musíš zapamätať do toho. My sme hneď blízko. Není to tu pekné? Je, ale kde máme dom? Tam. Kde tam? Tam. Za to so skalou. Prvou horou. To sa môžeme behať. Dobre, dáme vypaliť ešte irony. Ty kokos. Čo tu nebývame, ty lolo? Bývame tu trololo. Je aj tuto za touto druhou. Lebo tu som bol ja v save a ty si bola jedno ďalej. Áno. A tu bola To tá je ten práva. fail. Á, nejakého domček, jaká náhoda. Že by nás- Vykrypím ho. Kravička, neutekaj mi. Máme maso. Otvorím ti. Vyvetráme. Máme trošku viac oken. Stachni ty krávo hnusná. Chceš ho rozbiť, ja ti ho pomôžem. No však toto sa nám hodí tu. Na svetlo trošku. To je dva crafting table trošku. To vyzerá jak skriňa. Dobre, čiže... Urobíme si ešte jednu vec. No čo? Na to, aby sme to aj mohli vypelovať. Ja ju robím. Ja ju spravím, však ja natáčam. No, toto je pec. Ani som nepotreboval jablko. Som robil. Kde to dáme, dáme to sem. Dáme tam toto. Mal si to dať na to. Daj to na to. To na netreba, to už je to dobré. To je štýlové teraz. Také nikto nemá. Fú, veľa vecí mám. Už sa tam aj nevidieť. Zoberiem si ešte uvažené vepšoviny. Ja si robím moju griefovaciu vrecičku. Toto sa nám tu všetko takto dorobí. Au! Pozor, Pozor, no. Povie mi pozor, keď ma podpali. pozor. Dobre, dovi. Dovi. Dobre, ne, ale tak fakt. Dobre, tak učí sa s vami pre dnešný diel. Online Let's Play 2. Game Studio Double. Čaute. A ty nepozdravíš? Ja, čaute.